Je tu niekto? Myslím, že nikto. Sme tu sami. A kam všetci odišli? Ja neviem. Nikto tu nie je. Prázdna redakcia. No dobre, tak budeme musieť spraviť vianočno-silvestrovský špeciál sami. Poďme na to. Milí naši verní diváci, asi teraz sedíte doma na sedačke, oddychujete, dojedáte rybu so šalátom či kapustnicu a pozeráte rozprávky alebo iné filmy. Sme však radi, že ste prepli práve na Mestskú televíziu Trnava, pretože my sme si v tieto sviatočné chvíle pripravili pre vás niečo, čo celý rok nemôžete vidieť. Niečo priam špeciálne. Rok 2018 sa pomaly blíži a každý z nás si do neho želá niečo iné. Hlavne si všetci spoločne prajeme, aby sme boli zdraví, šťastní, spokojní a bohatí a krásni. A my z televízie si tiež prajeme, aby ste nás stále sledovali a aby sme vám boli na blízku. Aby ste pred nami neutekali počas ankiet. A aby ste sledovali práve naše správy, ktoré pre vás chystá celý tím televízie od riaditeľky cez redaktorov, strihačky, moderátorov i kameramanov. Keď ich tak spomínaš, vieš, kam išli? Povedz, kam? Počkaj chvíľu, hneď to ukážem nielen tebe, ale aj vám všetkým. Kamoši, viem, že máme cez sviatky voľno, ale je mi doma smutno. Išla by som dnes na trhy, budem o 19:00 pri stromčeku. Príďte, poteším sa. Thank you.
This is the end, beautiful friend. Neželám si darčeky, ani nové oblečenie, ani parfém. Želám si mať čas na tých, ktorých mám rada. Stretnúť sa s nimi všetkými, užiť si chvíle radosti, pokoja, zábavy i smiechu. Lebo o tomto sú Vianoce, nemyslíte? Nájdite si čas na tých, ktorí vás robia šťastnými. Krásne sviatky a šťastný nový rok. To bolo krásne. My v televízii vieme, aké dôležité je sa stretnúť nielen počas Vianoc a preto sa spolu stretávame stále. Pretože sa máme radi a sme nielen kolegovia, ale hlavne priatelia. Počkaj, a keď sme teda priatelia, prečo nás nezavolali? Myslíš, že na nás zabudli? Nie. Oni nás tam určite nechceli. Čo by, tomu neverím. Veď teraz uvidia. Za to, že nás nezavolali, sa im pomstíme. Pustíme teraz do televízie všetkých nepodarené reportáže, brbty, trapasy, aby ste sa na nich poriadne zasmiali. Pretože naši redaktori sú z mesa a kostí a robia presne také isté chyby ako my všetci. Aj pri krstných menách platí...
Zima mi je na ústa. Peter a Lucia je príbeh lásky s tragickým koncom. Áno. Však teda čo? Peter a Lucia je príbeh lásky s tragickým koncom. No? Kto to nevie, nech si prečíta. Priatelia, ktorých si prepáč. Toto sa mi stalo dnes na oslave Kubiku. Asi som vypila niečo. Alebo ja neviem. Pozvaní hostia študentom... Ja to nepoviem. Podľa... Pomoc, zase som išiel hovoriť. Práva sú to, práva, normálne, že práva, zláva. For the champions, stand up. A každý štvrtok od 13. do 14. pomoc alebo radu, právna krín... Napriek tomu, že kráľovskú korunu za najlepší... Blablabla. Čo tu v tento deň ako mestská televízia robíte? Mestská polícia, pardon. Ideme znovu, som rád, že nie som sám. Musíš si vlasy dať do zadku. A ja mám ísť teda do zadku? Som. V tejto hre našli diváci všetko, čo skutočný trvalý pravicový. Pravicový pomer. Nikola Kaňuková, mestská televízia Trnava. V tento deň sa všetci na chvíľu zastavíme a spomíname... Blablabla. Mám všetko zle s artikuláciou. Môžeš to vypnúť na chvíľu. Nezáleží na tom, či sme mladší alebo starší. Takto by si ma mala natočiť. Veľtrh sú pre ním príjemný. A podujatia, ako bol pre nich... Seniori so srdcom a energiou juniorov. Seniori so srdcom a energiou juniorov ukázali, že... Vianoce už skončili, umelé stromčeky nie. Vianoce už skončili? No dobre, Vandi. Ale povedzme si pravdu. Aj my sme iba ľudia, ani nám, ostrieľaným televíznym i rádiovým moderátorom, to občas nerozpráva. Obracali sme mi zažilo pásku. Ešte raz, lebo tam... Som skapatá? Dobre, ďakujem za spätnú väzbu. Všetko svíci, pozerám svíci, raz, dva, tri svíci. Môžeme, štartujeme, hej, ticho. Živé technológie... Ešte raz. Oslavujeme naše výročie. Čo by celý týždeň, celý rok, ak našim 20. rokom ste nám zagratulovali aj vy. A k tomu dostanete, ak zavoláte ešte aj tento výhodný vysávač. U nás si príde na svoje každý, pretože sme pre vás pripravili... Nie len klaniaza, ale aj vás. Naši trnavskí seniori nás svojou energiou doslova... Na podujatí určite stretnete aj náš štáb. Ešte stále. Rozhovor v štúdiu dnes bude patriť mladému, talentovanému Trnavčanovi, ktorý... Ešte raz. Čo to tu mám napísané? Dobre, ale naši redaktori majú občas také, ako to povedať, divné chvíľky, že ani nevieme, či sú z tejto planéty, alebo odniekiaľ inakiaľ. Veríme, že ste vďaka nám spoznali množstvo talentovaných Trnavčanov, kúpili si ich výrobky, ale aj vďaka krásnym ženám a odevom... Psychopat. Bolo to dobre? Kľud! V centre obci Zelenieč, preto... Tradícii kultúrnej mozaiky pokračujeme a opäť tu máme ďalšieho hostia, Čo toto či zlávu? Nič, aké pod... Nič, ty hovor. Ježiš, konečne som povedala v tradícii. Keď dáčo, tak ja poviem. Hovor! Ahoj, pali. Ideme, ešte to pokračuje. Druhá časť. Reklama, tingel. Našťastie... Ale inak sú na nakrúcaniach veľmi milí a priateľskí. Veď to dobre viete. Neraz si zavtipkovali aj spolu s vami.
a množstvo iných krásnych vecí, ktoré si tu môžu vyskúšať. Že toto bolo úžasné, verím, že Bystrik bude na teba pyšný. A môžem ťa dať ako člen organizačného týmu? Jasné! Dobre, však ja už som na RTVS, keď som bol spoluorganizátor prešovačky, rozumieš? Tak prečo? To je hrozné! Na koncerte zahrali aj zo pár nových skladieb. Televízia Trnava. Som sa zlakla. Potom môžeš aj vidieť. Počkaj, ja ti to potom vrátim, dobre? Ja si to iba na chvíľu požičiam. Aby toho nebolo málo, Trnava musí... Takže, čo bola otázka? Fúha. Tak videl si teda Mikuláša? Bola tam hudba, rolničky, bola tam veľa detí a viac som už toho nevidel, pretože som zmeškal. Trnavčanov rozospievali, ale aj rozospievali. Dobrý deň. Vítam vás všetkých, ktorí sú tu dnes. Si povieme históriu takého sveta. Lúčim sa s vami, ahojte. Históriu ste už počuli, takže vám nemám čo povedať. Tak napätá. Vy to chcete tak bezchybne. Tak to sa opriem a poviem to. Ešte cyklochladník, až do tohto sa postavia. Uvidíme až časom. Trapné. Teraz, ktorý je pán riaditeľ? Ja. Tam musím to vedieť. Taký mladúčký. Taký dôchodcovia všetkým ukázali, že sa vedia rovnako dobre baviť ako v mladosti. Simona Rákusová. Môžete toto robiť? Ešte raz! Počal som sa vypiať. Na fašiangové zábavy si chodievali mládenci hľadať svoje nevesty. Dúfame, že aj táto sa dnes niekomu ujde. Nikola Kaňuková a Mestská televízia Trnava. Počas neho pred radnicou na malom pódiu Teraz poprosíme pána viceprimátora. Čo ešte? Pána viceprimátora, aby sa aj on podpísal, že vám bol gratulovať. Áno. On je viceprimátor. Áno, áno. My, ženy z MTTčky, sme ozdobou každého podujatia, pretože vieme, že na nás stále svietia svetlá kamier a tak sa správame ako pravé dámy. Preto, ak máte aj vy. To nemôže. Vrť zadkom, hej. Ja si schovám tú nohu, teda. Taký nízky. Za týmito dverami práve dostávajú žiaci ús. Ako mám vlasy. Čistá pata. Normálne som spocená z toho. A ja budem z také pazuchy. Že milí diváci. Tak to koho, že počíme. Áno. Áno, tak to pekne vedieť. Ešte mi to robíte. Prepačte, už to nebudem robiť. A we want mama way. Trasem sa. Neviem, mám sa vysmykať. No koľko to ešte bude? No jasné, nenaličené by ste ani pred radnicu nevyšli, to dobre vieme. A my muži z MTT sme vám vždy oporou. Napríklad, keď s vami za kamerou trpíme všetky vaše stand-upy. To, že Trnava skutočne žije umením, o tom. Poslednýkrát. Nebaví ma to, keď mi to nejde. Vítajte. Ja som ti povedala, že to dám. Nehovor žiadne zvuky. Kýv hlavou, keď počuješ. Felino, daj to preč. Môžeme už ísť? Môžeš to vypoť? Prepáč. Ale veď trpíte nielen nás redaktorky, ale aj redaktorov. Poctu klasik. To je Miller. Sama, čo je s tebou? Prečo celý deň spíš? Máme tlakovaný. Pýtaš sa ma, čo je s tebou? Prečo celý deň spíš? No ideme, reálne. Nesmiete, lebo potom sa otočím aj na vás. Nie! Yeah.
Dobre, druhá odmocnina zo 14. 5, 7. Len nemoc, aby sme to necítili, zase nemôžeme. Počkaj, ja musím teraz veľa čo povedať, aby také niečo rozumné by som mal, že? No, väčšinou moderátor, hej, niečo povedať, tak rozumieš. Vážení diváci, vítajte pri obrazovkách Mestskej televízie Trnava. Vítajte. Bývalý majster sveta Federácie BKU, Federácie BKF. A čo, však a vidíme sa na budúce, ne? O to viac sa tešíme, keď sa vám to nakoniec podarí. Ivi, ahoj. Ahoj, ahojte. Viac o skupine Landfill sa dozviete už po ďalšej pesničke a reportáži. Presne tak, ako nasledujúci mladí hudobníci. Katarína Hrdlovičová, Mestská televízia Trnava. Ja som hovorila, že to je napríklad. Dobre, uznávam. Práca našich kameramanov je skutočne ťažká a musia s nami vydržať naozaj všetko. Občas doslova strácajú nervy, pretože naši redaktori sú takí profesionáli, že ani nevedia, kde je kamera. Zle, ešte raz. Tuto sa mám pozerať, že? Stačí výjsť len do mesta. Tuto je kamera. Ja ju nekedy nevidím. Čo? Ja to nevidím. Teraz akože, kam sa zakúkam? Ja sa mám kam kúkať. Ja inak tiež. Vytrhnúť... Počkaj, kde to je? Kde mám pozerať, nevidím. Pri troche šťastia sa prvé úpravy tohto dvora zrealizujú už na jeseň tohto roku. Nikola Kaňuková, Mestská televízia Trnava. Tišíme? Občas nervy stratia a zoberú veci, lepšie povedané mikrofón, do vlastných rúk. Bianka, vydaj sa na dlhú strastiplnú cestu nájsť riaditeľku, s ktorou chceš práve spraviť rozhovor. Poď, choď, Bianka, choď. Bianka, choď. Choď. Bianka, choď. A Bianka šla. A kráčala. Sama. Sama do tej hustatiny, pustatiny, či čo to je. Medzi tých dôchodcov, seniorov, starších, mladších seniorov. Seniorov v strednom veku, seniorov v ťažkom veku. A pozrime sa na ňu. Kam sa až prediera. A je to tam, je to tam. Ona hľada, ale otázka znie. Nájde? Á, Bystrik. A... deje. A už vidíme Bianku, ešte stále ju máme na očiach a vracia sa. Úspešná alebo neúspešná? Zvládla to alebo nezvládla? To sa dozvieme v ďalšej časti relácie Bianka na cestách. Že ona papá. Ona papá. Pre Mestskú televíziu Trnava Bianka Lehocká. Festival klasickej hudby díky, to mi pomáha. Bianka Lehocká, Samuel Bem, Mestská televízia Trnava. Toto si chcem užiť, čiže pokračujeme ďalej. Ahoj, mladý chlapček. Čo by si poprial? Naša televízia má 20 rokov. Vieš, čo to je oslavovať 20 rokov? Že by som mu želal veľa šťastia, aby bol zdravý a dlho žil. Presne, lebo zdravie a šťastie to nám chýba v televízii. A ďakujeme vlastne. A otecko? Dúfam, že otecko. A tu máme mimochodom moderátora detských správ. Ahoj Janka, ako sa ti strihal dokument s Pavom Matom? No výborne, akože má to taký súčasný strih Mikado, takže veľmi dobré, veľmi dobrý strihač je to. Odporúčam. Výborné. Ideme ďalej. Dobre, sám čo drž sa. Ideme nový člen. Nový. Niekto tu chodí, niekto tam. Dobrý deň. Dobrý. Mestská televízia Trnava oslovuje. Koľko rokov? 124. Presne, plus minus 104. Napriek tomu tvoria naši redaktori a kameramani výborný tím. Dobre, a posledný krát? Už nie, chodia mi mravce po nohe. Tam na titulok nemám miesto. Chodia mi mravce po nohe. Sledujte nás, začíname. Dobre, ešte raz. A mne chodí ten strašne mravec po sukňu. Vajíčka vyzdobené, korbáče upletené, takže Veľká noc v Modranke môže začať. Nikola Kaňuková, Mestská televízia Trnava.
Ďalej. Ďalej, dozadu, dozadu. Ježiš, to si robíš srandu, Pali. Otužovanie vraj... Počkaj. Ako ťa mám zobrať? Ty si plácala, ja neviem. Ty kokozlan, už ma nejak vezmi, prosím. A niektorí si rozumejú aj v súkromí. No, povieme vám to úprimne. Nikdy na seba nedáme dopustiť, pretože kolektív, ktorý je v našej televízii, nenájdete asi nikde inde. Spoločne tvoríme, píšeme scenáre, nakrúcame, plačeme, máme nervy, ale sa aj smejeme. Už to prestalo! Ticho, ticho! Ticho, poď, ty, štyri. Čak to zvodné, ne? To zvodné. Madovú sobotu si užilo veľa usilovných čeličiek aj odvážnych. Madovú sobotu si užilo veľa usilovných včeličiek aj odvážnych čmeliakov. Spolu s nimi sme si to užili aj my MTTčkari a pripravujeme pre vás ešte ďalšie akcie, na ktorých vás opäť radi uvidíme. Nikola Kaňuková! Mestská televízia Trnava. Ide najmä o voľbu, ako odpovieme našej zemi na jej volanie o pomoc. Nikola Kaňuková, Mestská televízia Trnava. Počkaj, ja spravím fou. Čo tu robíte? Počkaj. Fou! Dobre, výborné. Zasmiať sme sa na redaktoroch zasmiali, no oni dokážu byť aj vážni. Či už počas nakrúcaní, ale aj vtedy, keď rozprávajú o svojej rodine a o blízkych. Ako v prvom vianočnom magazíne, tak aj v tomto si zaspomínajú na svoje Vianoce, keď ešte boli malí. Keď s napätím čakali na to, čo si nájdu pod stromčekom. Teraz však nebudú stískať v ruke darček, ale svoju fotku, o ktorej vám porozprávajú. Moje Vianoce najlepšie vystihuje táto fotografia, lepšie povedané sú dve, pretože je to tá tradičná rodinná fotografia, kde niekto niekoho vždy ureže. Na tej prvej niekto vyrezal ruku môjmu bratrancovi, ale hlavne, že cez štvrťku fotografie sú ruky môjho otca. A na tej druhej zase niekto vyrezal babku, takže preto mám radšej dve, aby som na nikoho nezabudla. Sú to Vianoce z roku 2005, vtedy som mala 12 rokov a ja sedím medzi mojimi dvoma sesternicami. Je jasné, ktorá som ja, pretože ja nemôžem mať fotografiu bez toho, aby som nemala nejaký divný výraz alebo zvláštny ohyb tela, alebo by som sa tam veľmi neškerila, takže opäť sa tu škerím. Za detkom aj pred detkom v bielom svetri sedia moji dvaja bratia, Branko a Martin, a všetko ostatné sme bratranci a sesternice z maminej strany rodiny, pretože tá tradícia je, že my sa na štedrý deň, skôr teda večer okolo 9.30, celá rodina z maminej strany sa stretneme teda všetci u babky, sedíme v obývačke a teraz príde to, že na pravú stranu si sadnú samozrejme dospeláci v obývačke, babka s dedkom, naši rodičia, na ľavú stranu si sadneme všetci my, teda my deti. Dospeláci sa rozprávajú o takých vážnych témach, o tom, kedy idú do práce, čo robili, alebo kedy budú čo sadiť. A my deti na opačnej strane len do seba niečo ládujeme, počúvame, o čom sa rozprávajú. Babka na nás hliadkuje ako súp, že kto si čo dal, prečo si hento nedal a hento si daj. Ja som vždy najmenej jedla, takže keď idem niečo jesť, tak je to tak ukážem do výšky, že babka sleduj, áno, papám. Neskôr začal rozprávať svoje príhody môj dedko. Žiaľ, už tento rok nie je medzi nami, ale tie príhody sú naozaj pamätné, pretože rozpráva z detstva, z mladosti o tom, ako vyzerala naša rodná dedina, o tom, kto kde ako býval, o tom, kde mali vinohrady, polia. Potom nám rozprával príhodu, ako orál vystúpil z traktora. Na sekundu sa niekam otočil a zrazu bum, traktor už bol v rybníku. A do toho mu skočila do rozprávania babka, že dede, to čo vyprávaš? A takéto. A my deti už ležíme na koberci, v krčoch. Naozaj boli to tie najlepšie časy. Snáď to bude také aj tento rok, ale s tou výnimkou, že moji bratranci už majú vlastné manželky, majú už samozrejme deti, takže
že už k nám prídu aj ostatní ľudia, ktorí ešte nie sú pokrstení takýmito historkami, ale verím, že zase to bude ten najkrajší čas v roku, pretože o tomto sú tie Vianoce. Na tejto fotke mám zhruba 19-20 rokov, nakoľko môj brácho podľa toho, jak pozerám, tak má tak ročík dva. Vznikla na Vianoce, vznikla preto, lebo sa mu nechcelo spať. To znamená, že odmietal na štedrý večer spať, tak sme si povedali, že si spravíme rodinnú fotku a neviem už, čo konkrétne som na tie Vianoce dostal, aký darček, ale v podstate ten darček je na tejto fotke a to je moja rodina. Moja najobľúbenejšia fotografia práve z tohto predvianočného obdobia je práve táto, pretože sa veľmi na nej bavím stále, keď ju vidím, ako je skvele odfotená, pretože môjmu bratovi takto trčí fľaša z hlavy a je to veľmi vtipné, ako keby ju tam mal prilepenú a už nejakú výzdobu vianočnú. Takže veľmi sa na tom bavíme všetci doma a ja som tam mala asi 4 roky, čiže 1998 približne a bol to krásny večer mikulášsky, ja stále mám také pekné spomienky na mikulášsky večer. My sme chodívali k starej mame, ktorá býva v rovnakom meste. A potom sme tam dostali balíček a potom sme išli naspäť domov a v rodičia nás takto vláčili cez celé mesto, aby sme sa vyštípali, aby sme sa ešte viac tešili a tak to presne dopadlo, že sme boli strašne šťastní, keď sme už konečne boli doma, že nám bolo teplo, ale samozrejme aj z tých mikulášskych balíčkov. Takže sme vyštípaní, vysankovaní a ešte sme dostali aj balíček. Takže ja pamätám si dnes tento deň, ako keby to bolo včera, takže mám 4 roky a pritom muselo to byť naozaj také silné pre mňa. Táto fotka je z roku 1995, ako môžete podľa fotky vidieť, mal som na nej 2 roky. Tieto Vianoce boli pre mňa špeciálne, pretože som dostal takéto odrážadlo a kopec iných hračiek. Mátne si pamätám, že okrem tohto odrážadla som dostal aj myšku, s ktorou som spával. Čo mi vravela mamina a rodičia, tak s týmto odrážadlom som sa hral najviac, behal som po ňom po byte a bol som aj častokrát karhaný, aby som nič neodrcal, prahy na dveroch a tak ďalej. Takže som sa veľmi tešil, keď som s týmto odrážadlom mohol ísť von, keď bolo teplo a hrať sa s ním vonku. Toto sú Vianoce, neviem síce z akého roku, ale nebudem priamo opisovať Vianoce na tejto fotke, ale poviem teda o svojich dvoch spomienkach z detstva. Prvou je, že dodnes si pamätám, ako nás mama vyháňala vždycky po štedrej večeri von na záhradu, aby sme išli dať aj našim psíkom papať, pretože aj oni si to zaslúžia na Vianoce. A vždy predtým, ako sme mali ísť von, tak sme sa išli pozrieť pod stromček, že či už Ježiško priniesol nejaké darčeky, lenže stále tam nič nebolo. Tak sme išli von, dali sme psíkom papať, vrátili sme sa naspäť a potom sme išli opäť pozrieť pod stromček a už tam boli darčeky, ktoré boli všetky moje. A druhá spomienka je, že keď som bola opäť malá, tak sedeli sme pri štedrovečernom stole. Viem, že sme mali v obývačke otvorené okno, neviem síce z akého dôvodu. Možno, že chcel prísť Ježiško a prišiel. A pamätám si dodnes, ako nám tresklo okno. Nerozbilo sa, to bolo fajn. Ale pamätám si na to, ako mi mama povedala, že Ježiško prišiel a ja som sa vtedy veľmi tešila. No nie sú tie Vianoce najkrajším časom v roku? Spoločne sa stretneme s rodinou a s priateľmi, s ktorými sa možno celý rok nevidíme, no na Vianoce vtedy si čas nájdeme všetci. A my z MTT sme si našli čas na vás, našich divákov, nielen počas Vianoc. Celý rok sme vám boli na blízku, pretože ste s nami slávili 20 rokov existencie. To vážne? My už máme 20 rokov? Áno, pre nás to bol najkrajší rok v živote televízie. A to vďaka vám. Vyšli ste s nami do ulíc, videli ste našu zmenu na hradbách, zabavili ste sa s nami v kamennom mlyne a posvietili ste si na večernú Trnavu. No hlavne, boli ste s nami. Preto sme si pre vás pripravili krátke poďakovanie za celý rok, ktorý ste s nami strávili. Dobre. No? Trnavský rýnek má byť o chutnom jedle, dobrých ľuďoch a príjemnej atmosfére. A k tejto príjemnej atmosfére sme sa malou trochou snažili prispieť aj my z Mestskej televízie Trnava. Barbora Škulová, Mestská televízia Trnava.
kodak, kod, kod, kodak, ona nabiere vajíčka z naša. Chcete aj pokračovanie? Ne. Mestská televízia Trnava bude mať tento rok 20 rokov. Čo to znamená byť členom tejto skvelej televízie? Rozhodne je to česť. Tak ju všetci pôjdeme obiad na pódium, dobre? Ako som tak videla tieto videá s vianočnými fotkami našich redaktorov, ale aj krátky zostrih podujatí, čo sme spolu za celý rok prežili, tak sa na našich redaktorov ani nemôžeme hnevať. Dobre vravíš, veď sa v skutočnosti máme všetci radi a to, že sme tu teraz sami, je len preto, že pre nás určite chystajú ďalšie prekvapenie. A nie len pre nás, ale jedno prekvapenie si pripravili aj pre vás, divákov. Je to vtipné spevavé video. Prajem vám krásne sviatky, som Dália. V MTTčke ja som kráľovnou. Môj hlas môžete poznať aj z rádia. Upokoj sa, nie si jedinou. Dosť, betelka je predsa o obraze. Vy ste len ako kvietky vo váze. Všetka drina ostáva na nás. Chcá pozdávať len za kamerou, svieti nám svetlom na čelo. Poďte si vy to skúsiť za nás. Však ale to malo byť do Vánoca, ne?
Na Vianoce kapustnica v ruku sa nám moce, kvost pod zubami nám škripoce, ponožka pod stromčekom sa ligoce, a vonku deti jak na trnavskej skládke smeti, snehová kúra do okna už letí, táto kričí šibeti. Keď si divák MTVčky, to hriech není, Ježiška to veľmi za páčik ťa odmení. Like it's so scrub, baby. Za vernosť a vašu priazeň v tomto roku prajeme vám dobrý signál na YouTube a Facebooku. A máme aj Insta. Je to tam! Je to tam! No a čo? Zatýskaj. Vanda, počula si to? Áno, už sem idú redaktori a kameramani. Počujem ich. Tak to rýchlo vypnime, kým zistia, že sme niečo nakrúcali. Počkaj, ešte sa rozlúčime s divákmi. To stíhame. Milí naši diváci, presne vy, ktorí sa teraz na nás pozeráte. Veríme, že sa vám náš špeciálny vianočno-silvestrovský magazín páčil. Pripravili sme ho pre vás s vtipom a láskou. Ďakujeme vám za všetko, čo sme vďaka vám prežili. Že sme vďaka vám mohli robiť to, čo nás baví. Tvoriť reportáže, relácie, dokumenty, jednoducho celé vysielanie. Pevne dúfame, že budeme vašou prvou voľbou aj v novom roku. Pretože Mestská televízia Trnava, to ste vy. Krásne sviatky a dovidenia v novom roku.